a držím novej pani ministerke palce, želám jej všetko dobré, a aby pomáhla ľuďom na Slovensku. Ako hodnotíte ten výber? Myslím si, že pani prezidentka uprednostnila to, že pani štátna tajomníčka Gaborčáková bola dlhodobo v kontakte s ľuďmi z prezidentskej kancelárie, pretože spolu konzultovali všetky opatrenia v sociálnej oblasti za posledné 3 roky. Takže si myslím, že pani prezidentka sa rozhodla spolupracovať s tým, koho pozná. Podľa vás to dá dobrá náhrada? Myslím si, že pani Gaborčáková je dlhodobo známa ako odborníčka na sociálne veci a sociálnu pomoc a verím, že túto svoju odbornú zdatnosť uplatní aj v politickej funkcii ministerky. Celkovo máš pocit z tej vlády, ktorú vybrala si pani premiérka? Pani prezidentka? Nepoznám väčšinu tých mien, to znamená, budem sa musieť zoznámiť s ich predstavami, potom sa budem vedieť vyjadriť presnejšie. Ešte, čo sa týka tejto poslednej vlády, vy ste povedali tak politicky, ľudsky teda, aké pocity dnes z poslednej vlády? Máte pocit, že by ste sa po voľbách ešte mohli vrátiť? Čo bude po voľbách, vôbec neriešim. Teraz sa vraciam do parlamentu, budem pracovať ako poslanec Národnej rady. Z ľudského hľadiska som rád, že okrem tej historicky najväčšej pomoci, ktorú v súvislosti s pandémiou, s infláciou sme doručili domácnostiam na Slovensku a slovenským rodinám, sa nám podarilo urobiť aj veci, ktoré tu doposiaľ neboli. A vďaka tomu, že sme 3 roky na ministerstve pôsobili, tak sa nám podarilo zrealizovať, ako napríklad rodičovský bonus alebo detské ihriska. Toto je rodinka. Zase ten politický rozmín, nezaujíma. To nie je politický. Chápem ako Milan Krajniak, čiže no. Odchádzate s dobrým pocitom? Ale... Až kto, keby ste mi ešte pol vety nechali dopovedať, to znamená práve veci ako rodičovský bonus alebo detské ihriska, rodinka alebo bezplatné dlhové a rodinné poradne, boli mojou srdcovou záležitosťou, boli veci, ktoré tu pred 3 rokmi neboli a dnes sú realitou a pomáhajú ľuďom na Slovensku a robia im radosť. Preto odchádzam s dobrým pocitom, že sa mi takéto veci podarilo presadiť. Na ministerstvo práce by ste sa ešte niekedy chceli vrátiť, alebo skôr by ste chceli možno aj iné ministerstvo do budúcnosti vyskúšať? Ja sa vraciam útornejším dňom do parlamentu a čo bude o pol roka, to je tak ďaleko, že na tým zatiaľ nerozmýšľam. Prepáčte, kolegovia, musíme ísť. Prosím? Ako sa tešíte do parlamentu? Beriem to ako prácu v prospech ľudí, ktorí ma zvolili a budem pokračovať v tom, aby som im vedel čo najviac pomôcť. To je jedno v akej funkcii. Poďme ešte jedna otázka, čo sa týka podstupného. Vy odchádzate z ministerskej stoličky na poslanecku v parlamente, ale nebudete pol roka, čiže nedostanete odstupné. Či to nevnímate trošku ako nespravodlivosť? Nie. Na rozdiel od iných teda poslancov, ktorí tam budú mať potom aj odstupné. Nevnímam to, vnímam to normálne. Môžeme ísť. Ďakujeme, majte sa. Dovidenia, pekný víkend. Mne sa takto nedá existovať, proste, akože vytáčia.